Čaute, vítam vás pri videotutoriáli na Sony Vegas a poviem vám, dneska si povieme, že ako spraviť green screen na zelenom pozadí. Takže dáme si sem nejaké video so zeleným pozadím. Je tu mám túto helikoptéru, dá sa to pohode stiahnuť na YouTube. Dáte úplne normálne, ložíte to sem. Potom si sem dám nejaké pozadie, to je už jedno, že si tam to už na vaše, čo tam dáte. Napríklad na toto pole, alebo čo to je, lúka. A vidíš, že je to zelené. Veľa ľudí robí tú chybu, že tu dá, že screen. Ale keď tu dáte screen, tak vám to nič nepomôže, je to špatné, hnusné a proste je to odporné a nič to nerobí. Takže nechajte si normálne Source Alpha, ako to aj má byť. A otvorte si, tuto máte Project Media, Explorer, Transitions a Video FX. A medzi týmito všetkými efektami mal byť jeden s menom Chroma Keyer, ale je tu 6 efektov, no aspoň v tejto, čo máme ja verzii, neviem aké sú ostatné. A je ich tu veľa, je tu default, čo neviem na čo je, potom je tu blue screen, to je na to, keby náhodou modré pozadie, pure red screen, keby je červené pozadie, a tu máme green screen, čo my budeme používať. Tak potiahnete tento green screen na to video a tu ako máte tieto farby, vlastne najskôr si vypnite toto fajko, proste vypnite to, aby vám to dobre išlo. Potom odkliknete túto zelenú a tu si môžete vyberať farbu, ale najľahšie je, keď zoberiete toto cucátko a skopčíte alebo odcáte túto farbu a on si to už samé vyhľadá. A teraz dáte iba Chroma Keyer, ako máte to zapnete to zase fajku a ono to už spravilo celkom pekne, to vyzerá, ale ešte stále to nie je dobré, tak tu si to už doladíte, toto trošku osvetlíte a tu nastavíte kontrast, aby to lepšie vyzeralo. No a hotovo, máme hotový green screen, zelené pozadie je preč a ostatné všetko tu. Čo dodať? Dobre, ďakujem za pozornosť, že ste pozreli moje video. Viem, že tam nemám tých odberov moc strašne veľa, ale tak dajte subscribe alebo odber, neviem po ako to pozeráte, alebo aký máte YouTube. Môžete zanechať like. A to je všetko, ďakujem za pozornosť a čaute.